Čaute. Vertikálne paketovacie lisy v profesionálnom prevedení, lisovacia sila 3 tony a 25 tón. Rozdiel medzi nimi je markantný. Na tomto paketovacom lise dokážem zlisovať kartón, fóliu v maximálnej hmotnosti 50 kg v nejakom rozmere a v tomto dokážem lisovať aj fóliu, aj kartón v rozmere, alebo teda vo váhe 250 kg. Rozdiel medzi týmito strojmi je ten, že pri čom z tohoto malého stroja dostanem takýto balík, alebo možno väčší, ktorý môžem zaviesť do zberného dvora. Z tohoto veľkého stroja viem ten balík si vyšupnúť von na paletu a takýto balík spaketovaný kartónu alebo fólie viem ďalej odpredať. Dokonca na ňom zarobiť. Sami vidíte, aj tá konštrukcia je úplne iná. Oba tie stroje majú automatický režim toho, že keď je komora naplnená alebo je maximálne zlisovaná, tak stroj sa vypne, nahlási nám režim, že treba ten balík spáskovať a treba ho zo stroja vytiahnuť. Ak aj vy by ste potrebovali či už malý alebo veľký paketovací lis, horizontálny, vertikálny, dajte nám vedieť a my vám pošleme cenovú ponuku. Alebo si pozrite náš web vrn.sk a dozviete sa viac. Čaute.